Mám vlastný fanklub v Japonsku. Toto je, prosím, nie je toto pravda. Lebo toto je, to je nádherné. To je nádherné. No, ja si myslím... Malachovský po japonsky? Ale... Svetoplúk! Svetoplúk san! Ale pozrite, trošku, keď sa Sveťko takto usmeje, sú tam také azijské čo. Áno, vidím ich tam. Sveťko, máš v Japonsku fanklub? Áno. Mám. Nie, mám naozaj. Reálne. V ktorom meste sídli fanklub? Toto je vec, ktorú teda konkrétne neviem, v ktorom meste sídli ten fanklub. Lebo ja mám napríklad v Seredi. Hej. Že viem, že Sereďania sú... Ale to není v Japonsku. A pozor, v 5-kilom fanklube sú ešte stále voľné miesta, takže kto pošle 5 eur do Serede, môže sa stať členom týmu a vyhra podpis kartu. Presne tak. Zuzkinu. Konkrétne miesto neviem, kde sídli ten fanklub. Bol som ako spevák? Bol som tam ako spevák. Ako operný spevák? Môžeme to ešte nazvať tak. Aha. A bol si tam ako operný spevák? Vieš, že to nepovieš tak? Bol som ako operný spevák. A spieval si v japončine? Nie. Dobre. Nie. A v akej reči si spieval? V taliančine? V taliančine som spieval. A čo si spieval? Spieval som Pucciniho operu Bohéma. No, starý dobrý Puccini. Sveťko, si v kontakte so svojím fanklubom? Nie. Prečo? Predsa len diaľka. Možno by si mohol povedať, Sveťo, že čo ten fanklub robil? Akože, no, dobre, založil presne, len stránku, že? No tak to ti aj ja spravím. Nie, no, on vôbec nezaložil stránku, on sa v podstate... Len objavil. Sveťo, je ten fanklub zložený viac zo žien alebo z mužov? Zo žien, Mišu. Zo žien, no tak to je logické. Čiže chcú sa, lebo tam v týchto azijských krajinách, prednostne v Japonsku, je to o tom, že tie baby sa chcú dostať von z Japonska, z tých pomerov tam, z tej hierarchie, a preto balia všetko, čo tam príde zo západu. Takže... Preto tam nikdy nepôjdeš. Aj. Ale ja si možno skôr myslím, ak môžem povedať, že to je tá výška, že to je asi tá... A musím povedať, že naozaj máš pravdu. Že asi to robil výzor, lebo ja som pochopil, keď som tam bol, boli sme tam dlhšiu dobu, takže som to Japonsko mohol trošku tak si obliesť. A videl som na vlastné oči, že najväčšie hviezdy sú tam zápasníci Sumo. Ano. Sumo sú najväčšie hviezdy v Japonsku, ano, či no, už tak do veľkosti, ideme. Do šírky, či už do výšky. Čiže možno do nejakého slávého priemeru som zapadal. Sumorium. Sumorium. By to mohlo sedieť, aj výška, aj váha. Môžem sa postaviť, samozrejme. No, pekný. Kogito ergo sumo. Definitívne. Ako sa prejavovali, že sú tvoji fanúšikovia? No. Pretože oni sú rezervovaní. Cvičo. V podstate áno. Obdobne ako teraz, Peťa. Akurát, že... Sa ty preč! Ťažký dohovor je s nimi. Lebo nerozprávajú anglicky. Už si vypadol z tej japončiny troška, čo? Mne už tá japončina nie je tak, jak vieš, ale... Už len tá kuchynská. Ičný sanči veľa nenarobíš tam. Kuchynská nadávky. Čiže v praxi to znamená, ty si sa zjavil v Japonsku, zaspieval si, oni odpadli, založili fanklub a na druhý deň ti to prišli povedať? Oni mi to v podstate ani nepovedali, ale svojim správaním dávali najavo, že... To množstvo, keď si ich videl, ako vieme to pripodobne k tomuto, že odtiaľ to potiaľ, alebo... V podstate sa bavíme o... Mohli by sme ich spočítať na jednej ruke. Aha! Ale boli a o toto bolo intenzívnejšie. Teda na jednej ruke? Na jednej ruke. A to je veľa možností, tak koľko ich bolo? Chceme konkrétne? No, boli dve, podľa mňa. Dve? Dobre, tri. Boli dve. Dve. Podľa mňa oni išli vyslovene naslepo na predstavenie a si ich proste akože takto očaril, hej? Dobre, máme informácie. Sveťo očaril dve Japonky. Zuzka, porad sa s týmom a povedzte, či je to klamstvo, alebo je to pravda. Ja si myslím, že minimálne dve fanúšičky má Sveťko aj na Slovensku. Takže si myslím, že určite dve by mohli byť aj v Japonsku. Ako bez pochyby bol Sveťo v Japonsku, áno? To viem, dokonca agentský tam bol. Známe, áno. Ale... Tak potom je to jasné, tam ten fanklub musí byť. Vieš, on je furt usmievavý, on je taký, jak medvedík zo strelnice, ho má každý rád. Takže tam, keď takéto došlo...
A vieš, oni bol sympatický tým Japoncom, lebo Japonci ti nedokážu povedať nie. A Sveťko je taký istý, on pomôže každému. Teda Sveťo, čo sme sa dodržať, ja budem chváliť. Tak im to bolo veľmi sympatické, že taká japonská povaha, že je náš a není náš. Že je veľký, usmievavý, pritom není Japonec a troška tak je Japonec, ja by som tomu veril. A ty, Ryško, si čo myslíš? Súhlasím s tebou. My si myslíme, že je to pravda. Sveťo, je to pravda alebo lož? Je mi to strašne ľúto. Pre náš tým! Oh. Lebo máte pravdu. Aha. Je to pravda.